Opäť sa ukázalo, že v týchto prezidentských voľbách, aké je zlé hneď dostať v úplnom začiatku nálepku, akú dostal Ivan Korčok, že je to liberál a kandidát vojny, ktorý hľadí na skazenú západnú Európu. Ľudia na Slovensku si urobili zvláštny obraz, že keď je niekto liberál, tak to hneď znamená, že je za elpti ideológiu, ako aj ďalšie klamstvá, že nás chcú vtiahnuť do vojny s Ruskom, že budeme dodávať zbrane a posielať slovenských vojakov na ukrajinský front, kde sa zabíjajú Slovania, šíria medzi ľudí strach cielene, ale pritom volia ešte väčšie zlo. Ako v skutočnosti si myslia, že opak je pravdou, čo prezident nemá žiadne na to kompetencie. Ukázalo sa, že ak chcete vyhrať voľby, musíte priniesť ľuďom nádej a lásku, tým nemyslím Petra Pellegriniho, ktorý nie je v žiadnom prípade týmto stelesnením. Prišlo veľmi ťažké obdobie pre Slovensko a samotnú demokraciu v základoch i princípoch, ale nikdy niečo netrvá večne a toto, čo tu máme, je momentálne na nejakú určitú dobu, kde netreba hneď súdiť druhých, že tí, čo volili Petra Pellegriniho, sú zlými ľuďmi. Práve naopak máme teraz jedinečnú šancu priniesť občanom nádej a lásku na lepšie časy, v ktorých zabudneme, čo bolo kedysi, ale práve priniesť ľuďom politiku zameranú na nový horizont a nerobiť druhým to, čo nechcú, aby sa robilo. Preto je čas na premýšľanie aj pre tých, čo chceli priniesť rovnosť do tejto spoločnosti, že narazili na veľký múr a bohužiaľ sa ukázalo, že neprinesiete žiadnu zmenu pre ľudí, čo potrebujú cítiť objatie od štátu a istotu, ktorú majú šancu priniesť tí, aby sa konečne schopili a od tohto dňa začali poukazovať na tie chyby, čo sľúbili a nič zatiaľ z toho nesplnili.